Šetrenie energií a budovanie vzťahov k životnému prostrediu je dnes viac než len aktuálne. Preto sme sa v DM rozhodli podporiť 3 školy z grantového programu Školy na zelenú. Na Orave dobre, zdravo a už aj ekologicky. Poďme sa spolu pozrieť, čo preto robia žiaci zo základnej školy v Lokci, kde práve sme. Máme 336 žiakov. Našim hlavným cieľom je samozrejme vzdelávanie a výchova detí, čo robíme aj počas vyučovania, ale aj po vyučovaní máme rôzne aktivity. Do výzvy DM sme sa zapojili kvôli tomu, aby sme ochránili trošičku aj my svojím spôsobom životné prostredie, aby sme naučili deti, ako majú toto životné prostredie ochraňovať. Vďaka finančnej pomoci sme osadili na streche našej základnej školy 30 fotovoltických panelov. Tým pádom dokážeme pokryť približne tretinu až štvrtinu našej ročnej spotreby elektrickej energie. Preto, aby sme boli viac ekologickejší, máme tu na škole vytvorených viacero aktivít. Napríklad sme osadili pred školu stojany na bicykle a vďaka tomu naše deti dochádzajú do školy na bicykloch namiesto toho, aby dochádzali na autách. Snažíme sa deti viesť k životnému prostrediu, aby zodpovedne k nemu pristupovali. V každej triede na chodbách máme umiestnené kontajnery, kde separujeme. Deti na technike zmontujú vtáčie búdky, ktoré potom osadzajú do lesov. Asi najviac ich zaujíma tá ochrana životného prostredia a vzťah tej prírode. Treba tú elektriku si ako vážiť, že je pre nás veľmi dôležitá. Mne rodičia zaťahujú žalúzie v izbe, keď je veľmi horúco. Ja si ich dám asi tak na stred, aby som tam mala svetlo akože zo slnka, nie z elektriky. Poprvé, lebo je to zelenšia energia, nepálí sa napríklad pre ňu uhlie. A po druhé, je aj lacnejšia a tie panely sa po niekoľkých rokoch vrátia, tá cena. Deťom a rodičom by som chcel dať taký odkaz, že nemusia urobiť veľa, ale stačí začať od nich a potom sa to prenesie aj do celej spoločnosti. Je krásne vedieť, že aj malé činy vedia mať veľký dopad. Preto sme aj my v DM radi, že sme vedeli prispieť svojou troškou pre budúce generácie. A to bola jedna z 3 škôl, ktorá je vďaka finančnej pomoci z DM grantového programu Školy na zelenú vyušetriť nielen svoje náklady, ale aj životné prostredie.